On va voir. To je 5 hodín. Dáme tak hodinku, dve. Streamík a potom by som to upnul. A zajtra by sme dali také trošku dlhší. By sme išli od nejakej 3. 4. Až do... neviem dokedy. Celkom neskoro sa začalo. Ja by som chcel, že to už čestá, ja som počul. Kde je matka? No, to je celkom pohodičky tam. Aby mi mohlo dať do ruky. Ja by som sa vôbec nehneval. Musel som. Tichý ohňostroj. Poď, poď po mne. Ja som videl, že si padal vedľa mňa. Poď po mne. Asi stík som si pasal. Tichý, nemám ani odkal. Lomiečko. OK. To je do dielky. OK, to je tuto. To je v hangári. Ou, tam bol ešte jeden, jo? Som nečakal. Čo si kako tak ma rozjebal? To piče. Celkom dobré gany som mal, on ma je tak rozjebe, ty kako. Také diamatka je LMGčko, není buklico, ale tak. Môžeme to považovať za celkom dobré gany. Ale ja si musím zmeniť tento. Lebo akože ten GoFace je celkom funny, ale strašne nie je vidieť. Dokonca aj v tme. To ma vytáča asi najviac. Proste si v tme a myslím to, aby ťa proste nebolo vidieť, lebo však GoFace. Tak strašne ťa je vidno. To hovorí easy kill. Dobre som mu stakol. Som proste random hodil, že skúsim. A ja ju proste staknem len tak. To bolo dosť funny. Tam padol typek. No kde sa na strechu padol týpek, ja som ho videl. Zavratá, hold on. Oh, slivku mi daj. To mi tu rozjebala okna. Ale podobnou.
On išiel vedľa do baráku. Jak som ho počul, tak už ho nepočujem, kurva. Tu je všetci. Slyšel pre ten loadout, no on je strašne skoro nedaleko. Je aj, myslím, že to je najväčší open, aký tu existuje. Ale do piče. Koľko ja som po ňom házal iba granáty, ja som tak vieš. Jeho ten granát nezabil? Piče, však mu to vybuchlo pri ksikte.
Jedem. Nejdem. Neviem, či sa mi chce ísť na letisko. Idem asi tu úplne dozadu. Pomaličky sa naučiť a postupovať do zóny. Uvidíme, čo to dá. Sám. Fúúúú, dobré, že ty tak mal spôr krivý, ty kokot. Fúúúú, ty vole, dobré, no. To bolo natesné, toto bolo tesné. Padá ja. Niekto mi tu pobehoval, ja som ho počul. A neviem kde. OK, zasadil smoke. Smoke poriadny. Tam je. Crack. Zasadil. Ja som ho nestihol jebnúť! Kurva! Piče, keby skorej vystrelím, tak je môj. Piče tam, nevadí. Koľko tie textúry? Tie textúrky načítané sú úplne topkové. Ale kurva už. Ja som ťa počul. Ja som tie dvere počul, ja som ich počul. Ja som počul tie dvierka. Paráda, konečne mám viac ako jeden kill. By to chcel len tichý aplauz. Ja som zabudol, že to sa je dá preskočiť, kurva. Nikto? Dobre, aspoň bautinu, keď už niekto tu není. Píše, že ja sa mi začal štekutať. Dobrám tu LMGčko.
snipe. No, daj mi sniperku. Ja presítim. Ah, easy money. Nice. Pre tú ďalšiu bounty, no. Skočil som na lampu, super. Tá mŕtva bol... Mŕtva lampa, hm? Tá bounty nám bola tu dole, nie? Ešte som taký slepý. Čo má typek? Shotgun? Nič moc. Pri shope niekto není? Nevidím tam nikoho. Všetko som si šiel kúpiť na tiché UAV. Počkaj, niekto sem ide na blízko. Niekto sem leze. Z toho... PlayStation. Išiel som dovnútra. Počkaj, tak môžem privítať napríčne. Prepadá sa ma aj týpek. Ja som ťa tam videl, ty chuj. Ja som ťa tam videl. To nebola presná hlava, ale je mŕtvy. Čo ten loadout? Aha, ja som vedel, že tam niekto bude špekulovať pri tom loadoute. Nemám náboje. To ma trošku vytáča. Čo mal chalán za gany, ukáž? Toto mi daj. Toto mám. No, mal DMR-ko. OK. To neuvidím. Budem kúpiť rýchlo tu UAV. Kam mohol ísť? Neviem na to. Budem kúpiť tu UAVčko rýchlo. Tu je jevičko, niekto mi volá. Nebo sa páči. Oho, dobre. Ale do piče. Áno. Tak to tok. Ešte také dve hry si dám a potom prídem. Škoda, škoda, škoda. Tá hlava tam nemusela byť, no. Nevadí.
Krát, keď viem, že mám okolo seba veľa týpkov, tak mi... To svetlo je precítené? To tu asi má byť, že? Dobre, no. Sniper si ma fuknú. Aké je vlastne na tom zóna? Pokud to nájšť celkom veľká, hej. A nemám žiadne náboje tu. A hrám Dragunova. To bude veselé. Tu na streche bol týpek. Nie na tejto, ale na tej vedľa. Kokoda, zrovna keď som si kúpil UAV, tak mi niekto musel volať. To je zákon schválnosti proste. Že vyjdem pre ten shop. Mal som tam sniper. Nejdem hrať tieto srandy, čo mám. Sral to pes. Musím ešte rýchlo vybehnúť pre to. Prečo je typek tu ešte furt campy? To je presne to, čo chcem počuť. Tak to je Bencelu. To asi kašlem a idem pohľad do zóny. Nemám ani injekcie, kurva. Ja počujem kroky, ale nie že by som sa pozeral do... Nie že by som sa pozeral dopredu, keď vidím, že zľava nikto nejde. Hlavne, že tie kroky počujem, ty kokot. Hlavne, že...